Dobré ráno, dobrý deň, dobrý večer. Volám sa Ľuboš Černák. Začína sa program Verejné tajomstvá, rozhlasový seriál o použiteľnej minulosti. S Borisom Filanom budeme putovať v čase a v priestore so skupinou Elán, s jej pesničkami a verejnými tajomstvami. Prvý úspešný zvukový film sa volal Singing Fool a bola to v roku 1928 nakrútená americká hudobná melodráma s Al Johnsonom v hlavnej úlohe. Slávny americký spevák Tony Bennett vo svojej autobiografii tvrdí, že s ním nakrútili prvé hudobné video. Na zázname z roku 1956 spieva v Hyde Parku v Londýne. Klip sa vysielal vo Veľkej Británii a v USA. Prvé naozajstné video vzniklo v roku 1957. Elvis Presley v ňom spieva svoj hit Jailhouse Rock. Je zaujímavé, že to video bolo nakrútené vo farbe, ale vysielalo sa čierno-bielo. Najstaršie československé video nakrútil v roku 1958 režisér Ladislav Richman s pesničkou Dáme si do bytu. A ten istý Richman režíroval v roku 1964 aj nesmrteľný filmový muzikál Starci na chmeli. Už nikdy nenakrútil nič lepšie, ale ani nikto iný. V 60. rokoch začali vznikať zaujímavé inscenované pesničky vo Francúzsku. Serge Gainsbourg, François Hardy, Jacques Brel a Jacques Dutronc mali veľký cit pre obraz a príbeh. Míľnikom hudobných filmov je rok 1964. The Beatles nakrútili svoj prvý celovečerný film Hard Day's Night. Režíroval ho Richard Lester. Film bol nakrútený čierno-bielo a je prezentovaný ako falošný dokument. V tom nezabudnutelnom filme sú všetky stavebné kamene budúcich videoklipov. Pesničky, nečakané situácie, originálne nápady, sranda, bláznivé dialógy. Spôsob, akým boli hity The Beatles v pernom dni zobrazené, sa potom v rôznych verziách zopakoval na plátnach a obrazovkách miliónkrát. Na Slovensku začal videoklipy nakrúcať režisér Ján Roháč. V Prahe spolupracoval s divadlom Semafor a vynikajúco nakrútil pesničky s Hanou Hegerovou, s Jiřím Suchým, nesmrteľného Meky Messera s Milošom Kopeckým. Žralok zuby má jak nože. V 70. rokoch pozvala dramaturgička Katka Svetková Jána Roháča do Bratislavy a on v televízii nakrútil s Pavlom Hamelom a Magdou Pavelekovou nezabudnutelnú učiteľku tanca. Potom už všetci speváci chceli svoje videoklipy. Kto ho nemal, ako keby neexistoval. Na Slovensku bol s nakrúcaním videoklipov problém. Režisér Ján Roháč to ako pedagóg formuloval presne. Musíte mať geniálny nápad alebo veľa peňazí. Ináč, keď všetci speváci nakrúcajú pesničku, je to videoklip. Ale keď nakrúca Peter Lipa, je to videolip. Pri ceste výsme jazera a na ňom krdel labutí. Rodinky chodia obzerať čo nikto nenúti, v tej klietke smutku zostať, vymeniť za kus chleba špinavej plitkej vode. Ten skvelý pocit, ten pocit z neba a život nakrúcaní videoklipov a hudobných filmov hovorí s filmovým režisérom Dušanom Rapošom Boris Filan. Mal som asi 5 rokov.
Pohľad na ondrejský cintorín vo mne vzbudzoval úctu a strach ako strašidelný chrám. To bol zakázaný svet mŕtvych. Neveril som, keď chalani z našej ulice rozprávali, ako do cintorína chodia niekoľkokrát denne, cez múr a potom po náhrobkoch. Strašili ma, koľko tam hnie vencov, že sú tam kosti so zvyškami kože. Naša prvá výprava do cintorína bola blesková. Zrazu kto si vyhlásil manévre a všetci chlapci sa začali o preteky štverať na múr. Ja by som sa na nikdy nebol dostal, keby mi Luboš Jurík neposkytol najpriateľskejšie gesto na svete. Dal mi rabaka. Spojil ruky vo výške pásu a vytvoril mi schody ako živý rebrík. Druhý schod boli jeho plecia a tretí hlava. To boli moje schody do chalanského neba. Rabaka to je niečo, čo si dávajú muži, keď sa stanú bratmi, ktorí sa sami vybrali, ako my s Dušanom Rapošom. Dušan, ty si pamätáš, odkedy sa poznáme? No je to veľmi, veľmi dávno, si pamätám. Kedy si dávno sme sa stretli, lebo tvoja mamička a môj otecko spolu robili v mestskom dome kultúry. No. Byli tam a boli úžasní priatelia. A mali a navzájom tam si hovorili, aké sú šikovní tí chlapci. A stále o nás hovorili a nás chválili, až sme sa teraz oznámili. Takže oni vlastne cez rodičov to bolo, si pamätám. Tak, MDK, ona. Druhý kontakt bol, že na škole ťa učil môj spolužiak a kamarát Slavo Magal a hovoril o tebe, že ty si bol jeho jediný žiak, ktorý bol od neho takmer starší. Áno, lebo ja som vlastne po vojenčine šiel na režiu. Ja som predtým študoval žurnalistiku a vlastne na vojenčine som sa rozhodol, že ako chcem robiť ako filmy. Takže preto som sa tam, a ja som dokonca v uniforme, neviem, či ti to Slavo hovoril, ja som v uniforme chodil do školy, lebo na vojenčine som bol stále v base a tak som musel nadsluhovať, ale ten generál ma pustil už na štúdium, takže ja som chodil v uniforme na katedru režie vtedy. Cez Slava Magala sme sa k sebe dostali aj na kolibe, lebo keď sme hľadali režiséra pre film Rabaka, tak Slavo povedal, ja mám takého šikovného mladého chlapa. No, ako si sa ty dozvedel o tom filme vtedy? No o tom filme som, je pravda, najprv počul Slava, ktorý hovorí, že niekoho hľadáte. Ako, a hovorí, pýta sa pre Slavo, vieš, ako na to Slavo chodí. Duša, nevieš o nejakom šikovnom, ktorý by to urobil? A ja teda proste ako otec ma tvrdo cepoval v takej tej, až by som povedal v tom štádiu, v takej prehranej skromnosti. Hovorím, no dobre, poďme ho hľadať. A hovorí, a čo si blbec? Prečo by si ho hľadal? To si ty. A takže takto to nejak začalo, sa potom sme sa stretli a začalo to nádherné obdobie. Pamätáš si tie noci? Ja som ťa obdivoval, ty si celý deň nakrúcal od rána. Večer si sa osprchoval, prišiel si ku mne a do rána sme jeli, no. Sme fajčili, písali, ale nikdy sme nepili, pamätáš si? To je pravda. Celý ten čas sme nevypili ani kvapku alkoholu. To je zvláštne poznanie, tak spätne, pane Bože, je to možné? Keby sa natočila každá z tých verzií, tak to by bol úžasný seriál o Elane. To ti verím. Ja si pamätám na jednu nádhernú situáciu. Ty niekedy, keď si už ako fakt bol veľce unavený, ty si tak schrupol. Schrupol som si. A ty si bol jeden z ľudí, väčšia mojich kamarátov strašne hnusne chrápala. A si pamätám, dodneska hovorím, že ale Boris Filan, ten chrápal tak chutne. Áno. A ty si medzi tým odbehol a natočil si nejakú áno. Zuzanu. Áno, presne tak, alebo nejaký videoklip. Dal som si kávičko, ešte tam vieš, pod banderlákom s párkom a potom som sa vrátil, ty si už bol vyspinkaný, sme pokračovali. Ty máš pár vecí, ktoré ti naozaj zavidím. Hovorí sa, že zavidieť sa môže, nesmie sa nedopriať. Ty si vynikajúci organizátor. Si veľmi dobrý v marketingu, ale hlavne ty si veľmi dobrý človek. Teba tie štáby milujú. Ja som to mal ľahšie, pretože ja som písal podľa svojho srdca a podľa fantázie. Ty si bol pri tom a si ma nebrzdil. Napísali sme dve scény, o ktorých som si nebol celkom istý, či sa dajú zvládnuť. To je, ako Elan spieva pred tými stovkami vojakov, čo bolo veľmi ťažké, a potom pád celej aparatúry. A myslím si, že tam išlo trošku aj o život. Lenže ty sa práve v tomto vyžívaš. No, čo sa týka tých kasárni, však kutozové sme to nakrúcali,
Tam tá atmosféra, na to živote nezabudnem. Tam totiž to vzniklo skutočne také chlapsko-vojenské napätie. Tam to, a myslím, že je to aj v tej kamere zachytené, ktorý sme vlastne prvý raz použili. A keby plátno voňalo, tak aj tá aroma bola taká. Taká vojenská, taká naozaj. Ako tamto, v podstate chlapi dupali do rytmu tej muziky, tam navštia to pesnička je skvelá, ktorú Elano robil. Čo tam ošlo o život? No samozrejme, pretože my sme prvý raz použili vlastne na kameru Lano. Že my sme spúšťali, že sme mali taký efektný záber, čo dnes sa rieši technicky bez problémov, na lane kameru. Tú veľkú, ťažkú filmovú 35 mm Arinu. A my sme ju púšťali tak, že bola nasmerovaná to lano tesne nad balažom, nad bubeníkom. A skutočne, keby ten bubeník neuhol v tej poslednej chvíli, ho to zabije, ho to rozbije, ho to pricapie o tú stenu kasárni. Takže vždy som mal špeciálny asistenta, ktorý teda bol zodpovedný za jeho život doslova, ktorý mu od nič nevidel v tých svetlách. To tam blikalo a tak ďalej. Tak v tom okamihu v tom dave naplno zareval, akože uhni. A mám také, škoda, som neodložil zábery, kde on naozaj uhni a tá kamera padá do takého čierneho molina. Takže to je jedna to zimomriavky vyvolávalo, to bolo veľmi silné, ale ten pád celej tej aparatúry a tej konštrukcie, to bolo len na jednu ostru, nie? To sa robilo až na dve kamery v tom čase na jednu ostru a tam šlo naozaj o život. Ty dokážeš ľudí nahovoriť na také veci. Ja si pamätám, keď sa točil klip Kaskader, že tam pre teba robili tí ľudia niečo, čo ani sami netušili, že budú ochotní, tam kvôli tebe stratili púť seba záchovy. Jak to robíš? Je to veľmi jednoduché. Predvedieš im to? Nie, to by som nedokázal, samozrejme. Musíš mať takú úprimnú, ale to nesme byť hrané, to tí ľudia vycítia. Musíš mať úprimnú úctu k ich práci a musia cítiť, že v podstate, že ste tým. Ja som tým vždy povedal, že za prvé, tá veta, ktorú si počul aj ty na placi, im hovorím, keď boli tie napätia, ale keď začná film, tak najlepšia veta vtedy je: netrápte sa, detičky, však je to len film. Tá veta ich vždy oslobodila. Potom som robil ešte také veci, že sme si sem tam pred natáčaním pustili nejakú dobrú komédiu mojich priateľov. Nejakú dobrú, že sme sa zabavili a tak ďalej. Proste sme sa skamarátili. A veľmi dôležité je to, aby si tým ľuďom povedal obyčajné slovo na záver toho večera. Ďakujem. 99 kapul som už preplačil, najedného so silami asi nestačím. Miesto si je také ticho ako v kostole, už mám hlaky pritlačené takmer na stole. Režisérka Katarína Ďurovičová. Katka, ty už 10 rokov nenakrúcaš videoklipy, ale kedysi si bola vyhľadávaná režisérka a jeden z najspoľahlivejších ľudí. Aký si natočila prvý ten videoklip? Ten prvý klip bol ešte na škole. V podstate pre mňa bol videoklip taký odpich od filmovej vedy a dramaturgie, ktorú som študovala, pretože som chcela prejsť na inú kolej. Tak ma napadlo, že toto je taká milá, malá forma, ako skúsiť si tú hru s pohyblivými obrázkami a ako nezničiť veľa materiálu. Že v podstate, keď to vyjde, tak ma to niekam posunie a keď to nevyjde, tak som veľa neminula. Čiže to bola tá prvá práca a to bol Rišo Miller Salieri a skombinovala som v obrázky z filmu Amadeus s dokrútkami s Rišom v reáloch. V súčasnom prezidentskom paláci mimochodom. Čo si videla ako prvý klip?
Neviem, či si pamätám, ktorý bol úplne prvý, lebo tie veci začnú tak v mladí pritekať do života a nejak sa ťa to potom zaujme a začneš tomu venovať viac času. Čiže prvý neviem, ktorý bol, ale pamätám si, keď som si povedala, že takéto by ma bavilo urobiť. Myslím, že to bol Chris Isaak a klip Wonderful Life. Mal úžasnú atmosféru, bol veľmi jednoduchý, bol monochromatický a prišlo mi to, že v podstate ide o to, že to spája ten obraz a zvuk sa spája v jednu úžasnú jedinečnú jednotu. Celok, áno. Kedysi dávno speváci stáli na pódiu, boli pekne učesaní, mali pred sebou mikrofón a dôležité bolo, aby mali krásny hlas a aby mali v tvári emócie. Prvý, čo prišiel naozaj s takým už použiteľným videoklipom, bol Elvis Presley. Pretože on mal, keď sa to dá nazvať kultúrou, mal pohybovú kultúru. Že on to celé rozpohyboval. A po ňom išli ďalší a ďalší. Keď ty si dostala ponuku natočiť klip, čo si zvažovala? Mne sa v prvom rade musela tá pesnička páčiť. My sme sa tak vždy dohodli, že okej, okay, že... Tým sa potom ťažko človek živí. Ale keď sa ti tá pesnička nepáči, tak to neurobíš dobre, pretože to je vlastne hrozne intimná vec urobiť na pesničku videoklip. Pretože to znamená, keď ťa tá kapela alebo ten muzikant osloví, že urob nám videoklip, tak to znamená, že ti natoľko dôverujeme, že máš zhruba podobnú DNA ako my a urobíš to presne tak, ako my to cítime. Čiže preto to ja považujem za obrovskú česť, keď ti niekto povie, že urob nám videoklip. Lebo to je ako, že prečítaj mi z duše. A nesprzni to. Koľko si ich natočila? Okolo asi 60. A všetky si mala rada? To máš nie, potom veľké nie, srdce? Nie, všetky som... Nie. Moja mama hovorí vždy, že mám srdce ako autobus, že plný autobus ľudí, vždy niekto iný šoferuje. Ale to tam nedávate. Jedna z prvých vlastností človeka, ktorý točí videoklipy, je, že musí byť schopný manažer, najmä na Slovensku, že skoro všetko si musíš urobiť sama. No hlavne pri videoklipoch to tak je, pretože neviem, koľko teraz dávajú vydavateľstva na klipy, ale myslím si, že oveľa menej ako my kedysi, pretože sa nepredáva toľko, lebo sa ťahajú veci z netu. Ale ty hlavne musíš vedieť, kto z tých ľudí, s ktorými si postavíš ten štáb, to urobí tak, ako to vidíš ty. No jasne. Čiže samozrejme, že to je taká trošku samožerská pozícia, že si myslíš, že to vieš celé urobiť najlepšie. Ale aspoň, to samozrejme nevieš, ale musíš aspoň vedieť, ako to má byť a brúsiť dovtedy, pokiaľ je to tak, ako to ty chceš. Čiže kľúčová vec pri videoklipe je výber kameramana, ktorý vidí tvojimi očami, ktorý vidí tak, ako ty. A potom sú tam tie ostatné, napríklad rekvizity pri klipe majú tak obrovskú pozíciu. Vo filme je to sekundárna vec, ktorá dotvára atmosféru. Ale pri videoklipe vie byť rekvizita hlavná úloha. My sme urobili jeden z najlepších našich klipov, to je presne na tú tému, že buď máš výborný nápad, alebo máš veľa peňazí a medzi tým je mla. Tak jeden z našich najlepších klipov bolo pre skupinu Buty. Dostali sme pesničku Silnejší kľuk a jediné, čo na ten klip bolo, bol materiál filmových 16 mm, 4 krabice. To bolo všetko. Tak sme počúvali a napadol nás taký geniálny nápad a skutočne geniálny. Neviem, či poznáš pesničku Silnejší kľuk. Áno. My sme vymysleli ten klip tak, že na letištnej ploche starého odstaveného letištnej dráhy sme rozložili hračky, s ktorými sa muž hrá od narodenia až po dospelosť. A vlastne táto dráha vytvárala príbeh toho klipu a do toho samozrejme boli speváci, lebo musíš ich ukázať, ale kľúčom bolo, že to išlo od hrkálky, gumenej babiky, dudla, cez vláčiky, šlajder, prak, neviem, jak sa to hovorí dnes, potom cez obrázky holých báb, podprsenky, podväzok, až cigarety, hocičo. A to bolo veľmi jednoduché, vlastne sme si to rozložili na dĺžku pesničky a dali sme... To je o tom, že tá rekvizita... Nápad je strašne dôležitý. Áno, to je tá rekvizita, ktorá je v hlavnej úlohe, čiže tie si musíš veľmi precízne vybrať, pretože aké sú to hodiny, či tie hodiny sú staré, dobové, tá výtvarnosť je potom tá hlava toho režiséra. Stalo sa ti, že si mala naozaj dosť alebo aj veľa peňazí na nakrúcanie? Veľa peňazí som mala dvakrát v živote, veľa. V našich podmienkach veľa. Veľa.
prvý klip bol práve Elán, Král, rozum, kráľovná láska, ktorý sa nakrúcal vlastne tesne pred rozdelením Československa, čiže vtedy sa ešte bralo do rozpočtových základní celočeskoslovenský predaj, aby som to tak jednoducho povedala. A druhý, a ten klip sme nakrúcali na Spišskom hrade a to sme naozaj mohli mať trpaslíkov, hercov, kostýmy, rekvizity, equipment taký, že na to si s veľkou láskou spomínam. Až na hmlu, ktorá bola neobjednaná na Spišskom hrade. A druhý klip bol pre Šalom, Smlouvej. To bol prvý klip, prvý a posledný na 35mm film. S kým by si ešte chcela natočiť klip? Z celého sveta. Vieš čo, z celého sveta môj najväčší sen, a to som si ja hovorila, že to raz dám, je Phil Collins. Keď som ti položil tú otázku, že s kým by si chcela natočiť klip, tak som si ju položila ja. A som si hneď odpovedal, že ja už s nikým, ja už to nikdy nechcem robiť. Lebo ja mám na to spomienky ako americký veterán na Vietnam. Pretože som to robil pre televíziu a v takých podmienkach, že to už by som nezvládol. Teraz si mi pripomenul situáciu, keď ešte ľudia po mne samozrejme chceli ďalej, aby som robila klipy. A ja som im vtedy povedala, že už nie. Ty si raz povedal, že už nerobím texty, lebo nerad by som kráčal za svojou textárskou rakvou. Tak ja som si to od teba požičala a používala som to, že nerada by som kráčala za svojou kliparskou rakvou. Boris Filan vyštudoval filmovú a televíznu scenáristiku, ale podľa jeho scenára sa na kolíbe nakrútil iba jeden film. Príbeh skupiny Elán, ktorý sa volal Rabaka. Nebol by ho napísal, ale s klávesákom Elánu s Martinom Karvašom hrali ping-pong, stavili sa a Boris prehral. O tom, aké je to písať scenár k hudobnému filmu, mi rozprával Okľukov. Vraj mal kamaráta Janka Sedala, ktorý bol dobrý duch mesta. Vyzeral ako Ježišov láskavý brat, vychudnutý, s dlhou neupravenou bradou a očami planúcimi všeličím duchovným aj telesným. Raz sa stretli v meste, Janko zapíjal útek svojich dvoch kamarátov. Emigrovali na západ, jeden skončil v Nemecku ako úspešný muž, druhý na Tahiti. Boris so Sedalom zašli do vinárne Tokaj, objednali si liter vína a kecali. Janko bol ako duchom neprítomný a zrazu z ničoho nič zjedol dva karafiáty z vázy na stole a zapil ich kečupom. Vyhodili ich na ulicu. To konzumovanie kvetov bolo príjemne prekvapujúce, ale Borisovi pripadalo trošku afektované. Potom bol na svadbe jedného kamaráta. Nad ránom sedel s jeho otcom a ten navrhol, aby zjedli svadobnú kyticu a hneď sa do nej aj pustil. Zjedol tri ruže a zaspal s tvárou na mokrom stole. Borisovi to pripadalo prehnané. Scenár filmu Rabaka písal 2 roky. Napísal 11 verzií. Vraj sa trápil, ako keby rodil cez myšacie ucho slonie mláďa. Celé noci presedel s Dušanom Rapošom a s Jožom Rážom. Vyfajčili tisíce cigariet a vypili všetko, čo tieklo. Potom ešte rok asistoval pri nakrúcaní. Mysleli si, že pri ňom zahynú. Premiéra filmu bola v Prahe na Václavskom námestí v kine Blaník. A Boris Filan na recepcii po premiére zjedol 3 červené ruže. Zachcelo sa mu. Dostal na ne chuť. A ako ich jedol, spomenul si na Janka Sedala, aj kamarátovho otca. Už ich pochopil.
Janko bol nešťastný aj šťastný, že jeho druhovia emigrovali zo socialistického Československa. Kamarátov otec bol šťastný a nešťastný, že jeho syn si našiel dobrú ženu, ale odchádza od rodičov. Boris bol šťastný, že film nakrútili, a nešťastný, že to trojročné, senzačné, motivované kamarátenie sa skončilo. Sú chvíle, keď niečo súčasne získavate aj strácate. Keď je strata radostná a zisk boľavý. Srdce sa naplní z polovičky nadšením, z polovičky smútkom a človek dostane chuť jesť kvety. Veď kedy inokedy? Držať pevne vrabca v hrsti, vedieť kedy radšej nie. Ustaneme uši hluché, čakať dobré znamenie. Autorom všetkých našich pesničiek bol Život sám. Okolo Joža Raža a Jana Baláža sa stále vyskytuje skupina mimoriadnych ľudí, ktorí dodávajú muzike rôzne farby, vône a energie. Jedným z nich je muž, ktorý oslobodil gorily z klietky výskumného ústavu v Soči a potom sa vyznamenal pri ich odchyte. Človek, ktorý kamarátovi priniesol ako darček k narodeninám na 12. poschodie paneláku živého koňa. Doktor práv, legendárny Jozef Sesilauko. Vítaj v štúdiu. Ďakujem. Musím na úvod povedať, že raz sme si s Rážovcami kúpili vstupenky na koncert Julia Iglesiasa v Budapešti. Večer predtým sme išli do mesta na večeru a na víno a mali sme plán vyraziť skoro ráno, a tak sme sa okolo polnoci vracali domov. A pred hotelom Kiev sme stretli nášho kamaráda Sesiho, ktorý vtedy pracoval na ministerstve kultúry. Mal na hlave naopak nasadený klobúk, na chrbte zapnuté sako a bol na mraky. Ale spoznal nás, obímal, ale nerozumiem, prečo si mal vtedy naopak klobúk a vzadu zapnuté sako. To je veľmi jednoduché. Ja som mal na starosti skoro každý týždeň nejakého zahraničného hostia, ktorý prišiel na ministerstvo kultúry a oddychu, ako sme to volali. A toto bol zhodou okolností nejaký vysoký pracovník ministerstva kultúry z Nemeckej demokratickej republiky, ktorého som už od rána sprevádzal. Najviac sa mu páčilo v Mamute, tam si len pýtal, že šnaps a sehr gute bier. No tak pochopiteľne, že do večera sme docielili takú hladinu alkoholu, že sme vyrovnali jazykové bariéry, národnostné, politické a všetky, ale ja už som potreboval proste od neho zmiznúť. Tak som si obliekol naopak kabát, poprosil som takého známeho, aby mi ho vzadu zapol, otočil som si širák a teraz on sa tak nejak na mňa tými očami pozeral jak Clarence, a už ma poriadne ani nevidel a stále si myslel, že teda som oproti nemu, hoci som odchádzal, takže preto som, a keď som prišiel teda od neho niekoľko metrov, stretol som vás, čo bola vítaná príležitosť. No, a hravo si, lebo ty odtiahneš človeka aj na varenom rezanci. Hravo si nás prehovoril, aby sme išli s tebou do Kieva a tam sa stala tá situácia, že pri mrežiach stál veľký silný blondiak vyhadzovač a nechcel nás pustiť. To bol nejaký tvoj kamoš? Áno, to bol slávny Čaba Demeter, rodák tu na niekde od Šamorína zo Žitného ostrova,
ktorý bol známy jednak tým, že mal asi 150 kg, bol zápasník, boxerista, veľmi milý človek a napriek tomu, že bol Maďar, hovoril takou excelentnou slovenčinou, že kľudne mohol pracovať v jazykovednom ústave Slovenskej akadémie vied. No neskutočne. Tam bol problém sa dostať. Vpúšťali iba cudzincov a známych. A známych. A trošku bola taká situácia, že ťa odhadol, že nie si celkom vo forme. A vtedy si mu povedal tú pamätnú vetu. Vtedy som mu povedal, Čaba, neblázniš, ak toto sú Eláni, ste Boris a s manželkou a Jožo. A to ma nezaujíma. A proste jednoducho neoblovný, bol to charakter. Ale ty vždy nájdeš riešenie. My sme povedali, my musíme ísť domov, lebo ráno ideme na koncert. Ale ty si nás odtiahol do Kryštál baru. No iste, lebo som sa veľmi trapne cítil, že môj kamarát Čaba nepustí slávnych slovenských umelcov. Však to normálne bola rana pod pás, čo som mu dlho zazlieval. Ale v Kryštál bare to bola iná káva. Tam sme boli doma. No a v Kryštál bare, ako si pamätáš, sadli za barový pult a začali sme popíjať koňačiky. No to nebolo také jednoduché. Ty si objednal pre všetkých gruzínsky koňak a keď ho čašník doniesol, tak ty si všetkých tých 5 koňakov nalial na hlavu so slovami, aby ste už toľko nechlastali. Mne sa zdalo, že asi máte vypiť, ale nebola to pravda, lebo vy ste vlastne boli len vonku, bez ste na nejaké 2 deci vína. Nie. Boli sme tam do rana. No, ten Iglesiasov koncert sme spokojne zaspali. Cici, my sme ti za tú pesničku Čaba niečo dlžní. Povedz nejaké želanie, ja ti ho splním. Ja mám len jedno. Neprestávajte, lebo sranda musí byť. Okay.
neblázni. Dôležitú úlohu pri vzniku filmu Rabaka zohral bývalý dramaturg, pedagóg, mediálny manažér Slavomír Magál. Slavo, my sme konškoláci, spolužiaci na Vysokej škole muzických umení. Spolu sme vyštudovali filmovú a televíznu dramaturgiu a scenaristiku. Nás tam učili tie klasické veci, dejiny divadla, tie najstaršie veci filmové, literatúru. Ty si teraz vedúca osobnosť Vysokej školy v Trnave. Učíte tam tých mladých ľudí už, ako sa robí muzikál, ako sa robia videoklipy, ako sa robí show. Všetko to nové, čo teraz fičí? V takomto zmysle, ako si to povedal, Boris, nie. Ja pri výuke, najmä v seminároch kreativity, veľmi veľa čerpám z toho, čo nás naučili Vichta, Balga, Kalina a iní naši vynikajúci pedagógovia. Je pravda, že dnešná mladá generácia prináša úplne nové impulzy do celého tvorivého procesu. Nezáleží im až tak veľmi na jazyku a na metaforách, záleží im skôr na obrazovom vyjadrovaní, čo je úplne pozitívne. Momentálny trend je ale iný, tá kreativita sa presúva do teórie hier. My už dneska začíname s novým študijným programom, ktorý sa po anglicky volá Game Studies, a učíme ľudí, aby vedeli interpretovať hry, aby ich vedeli tvoriť. Tam treba výtvarníkov, dizajnerov, scenáristov, dramaturgov. Presne to, ako sme kedysi vychovali ľudí pre film a televíziu, tak dneska je to pre IT biznis. Dnes chcem s tebou hovoriť o filme Rabaka, ktorého ty si bol, dajme tomu, krstným otcom. Pretože ty si pracoval ako dramaturg na Kolibe a ty si bol jediný, ktorý uveril, že takýto slovenský film môže vzniknúť, a ty si nám aj sprostredkoval režisera Dušana Rapoša. Áno, ono v tom ročníku boli asi traja. Dušan bol jeden z nich. Dušan je mimochodom dnes môj kolega. Učí na našej škole, učí režiu. A to, ako sa dostal k filmu, nebolo celkom jednoduché, lebo skončil VŠMU, teda ani nie FAMU, takže nebol favorit takej tej moderny, alebo niekoho, kto si myslel, že iba z Prahy môžu prichádzať režiséri. Zároveň neskončil ani v GIK, lebo zase bola nejaký ideologický imperatív, že v GIKári majú debutovať. Ale nám sa Dušana podarilo presadiť kvôli tomu, že bol vynikajúci dokumentarista. Jeho dokumentárne filmy v tom čase mali aj hlavu, aj petu. Neviem zabudnúť o tej Revizorke, ten film. Revizorku mal výbornú, a ja som ho zobral, respektíve on ma zobral do Moskvy, aby som v Moskve uvádzal festival jeho dokumentárnych filmov. A potom, keď sa vrátil z Moskvy s takým frenetickým úspechom, tak mne ako dramaturgovi bolo jednoduchšie presadiť na Kolibe, že bude debutovať, a nemuseli debutovať iní v GIKári. Takže sme mu dali urobiť rozprávku Falošný princ. A keď urobil Falošného princa hneď pre Nemcov, a bola to jedna z najlepších rozprávok tej série vtedy, tak nebol to už ani taký veľký problém, aby keď prišiel s tým, že poďme robiť Rabaku, tak chvíľku to síce trvalo, ale vtedy, Boris, na Kolibe boli dvaja fenomenálni ľudia. Bol tam Hlinický a Komora. To boli páni. To dnes už nestretneš. Oni boli jednak kultúrni ľudia, že vedeli, o čo ide. Jednak odvážni. Na ten čas si dovolovali také veci, ktoré si dneska bežný dramaturg už nikde nedovolí. A keď sme ich presvedčili, že to bude fungovať, tak sa presvedčiť nechali a ono to aj fungovalo. Trošku si to zjednodušil, ale najmä svoju úlohu v tom, pretože bez ohľadu na kvality toho filmu alebo scenára, tam boli vážne argumenty, že sa to nehodilo do dramaturgie. Ja si trúfam povedať, že nebyť teba, ten film nikdy nevznikne. Prečo bol taký odpor voči takému niečomu? On ten odpor bol iba zo strany, teda viac zo strany kolegov. To nebol nejaký inštitucionálny odpor, že by teraz nejaké UV alebo vedenie Koliby to nechcelo. Myslím, že tam zohralo úlohu aj to, že to bolo o Elane? To, že to bolo o rock'n'role, a bolo to trošku o závisti. Tam boli veľmi silné vtedy také tvorivé, hovoríme tomu, odbory. Oni mali aj takú tvorivú radu a tým ľuďom sa nechcelo veľmi odskakovať od folklóru alebo od takých komunálnych tém zrazu k rock'n'rollu a zrazu k niečomu, čo by zaujalo širšie masy a najmä mladých ľudí. Keď som ja začínal s Elanom, tak sme boli spolužiaci a spolupracovníci. Boli sme spolu takmer denne, ale my sme sa najviac venovali dobrým filmom a dobrej literatúre. Ja som sa ťa nikdy aj nespýtal, ako ty si vnímal Elan?
Zelenom sme žili. Je pravda, že tie vzory boli aj iné. Aj Beatles, aj Rolling Stones, aj niektoré iné kapely, ktoré sme sledovali. Ale Elan vyjadroval vtedy duch doby bez ideologického nánosu. Film Rabaka si vysníval, naplánoval a zhmotnil Jožo Ráš. Ale za žiadnu cenu nechcel dovoliť, aby sa tam ocitlo čokoľvek z jeho súkromia. Žiadne baby, žiaden alkohol, žiadna rodina. Po druhé, dramaturgia filmu vyškrtala všetky skutočné problémy, s ktorými museli v tom čase zápasiť muzikanti, aby prežili. Ťažkopádna štátna agentúra, problém s dovozom nástrojov, zlodejské honoráre, cenzúra za konferovanie, idiotské kvalifikačné skúšky, pri ktorých skúšali rockerov z prehľadu o medzinárodnej politickej situácii. Mariana Vargusa vtedy vraj na kvalifikačných skúškach muzikantov spýtali, kde sú momentálne najväčšie nepokoje, a Varga im povedal: v mojej duši. Nič z toho sa nesmelo ocitnúť vo filme. Nakoniec tam zostal taký umelý problém, že kapela chystá nový koncertný program s projekciou a že agentúra im nechce dať peniaze na nákup barka. Barko bol vtedy moderný systém projekcie. Prístroj stál asi 50 000 korún, čo bolo dosť peňazí. Kapela zháňa náhradné barko, nakoniec si ho požičia, ale v rozhodujúcej chvíli sa dekorácia zrúti a tak ďalej. Boris Filan už aj zabudol, že dáku Rabaku natočili, keď prišiel do Bratislavy Stano Velický, ktorý žil 20 rokov v USA. Boli s Borisom na večeri, voľne debatovali o známych, o živote, a zrazu sa Stano Borisa spýtal, či nevie o niekom, kto by kúpil barko. Barko? Ty obchoduješ s barkami? S tými na premietanie? Stano Velický povedal, že s nimi neobchoduje, ale pár ich priviezol na kšeft. Vieš, tesne pred odchodom z Ameriky som na páske videl taký slovenský hudobný film. Jedna kapela tam celý čas nerobí nič iné, iba ako o život zháňa barko. Myslel som si, že to tu všetci chcú, že je to nedostatkový tovar, ako kedysi žiletky alebo nafukovačky. V Amerike sú už pasé, tak som ich pár kúpil, hodil som ich do lietadla a teraz sa ich neviem zbaviť. Poviem ti, keby som toho scenáristu stretol, tak ho zabijem.
Na tabuli úspešných výsledkov firmy Elan svieti názov filmu Rabaka. Ako ty spomínaš na ten film? Bolo to strašne dobré, že sme to robili, ale bolo to hrozne ťažké, lebo sa to ťažko tvorilo. Ale videl som na tebe, že si to robil rád. Mal si ambíciu hereckú, alebo iba si to tam zistil, že ti to ide dobre, že ti to chutí? Hereckú ambíciu som nemal, ale ten film som strašne chcel urobiť a ešte by som chcel jeden. No ale to uvidíme. No a nemyslím si, že sa mi to moc dajlo, že som nejaký herec, to určite nie. Ale urobil som, čo som mohol a čo bolo treba a som bohovský rád, že sme to spravili, ten film, lebo ja som na ten film hrdý. Tie odozvy, ktoré sa dajú na internete vidieť, sú také zvláštne, že hovoria, že v podivnom príbehu výborné pesničky. Ale ten príbeh bol taký, dajme tomu aj deformovaný tým, že v tej dobe sa nesmela povedať pravda o tej populárnej hudbe. Takže my sme si museli nájsť nejakú zámienku, ktorá by vytvorila to napätie. A to je tam trošku cítiť. Ja pravdu povediac, ten film mám rád, ale už ho nepozerám. Tak ja ho tiež nepozerám, ale mám ho bohovský rád. Som strašne rád, že sme ho spravili. Ako to vnímala kapela vtedy? Čo oni od neho očakávali a čo sa podarilo a nepodarilo podľa teba? Problém bol, že sa v tom čase, keď sme ho uvádzali, tak sa schylovalo v 89. k tým všetkým zmenám, k revolúcii a k štrngáňu kľúčami a všetko. Takže keď sa film zverejnil, tak nastala revolúcia a to nás trošku zabilo. A kapela neočakávala nič viac, než čo to dalo, že proste to pomôže tej platni a pomôže to popularite kapely a že sa vyjadríme. No a to sa podľa mňa do značnej miery aj podarilo, že naša filozofia z toho filmu predsa len vylieza. Jedným z problémov bolo to, že bola veľká cenzúra, že na kolíbe bola super dramaturgia, ktorá nedovolila tie veci. Ale druhý problém bol ten, že ty by si rád natočil fantastický, hlboký, dramatický film, len nechceš o sebe nič prezradiť. A to bolo to, čo som ja nevedel rozriešiť. Základných tém, ktoré robia takýto hudobný film, to znamená baby, drogy, peniaze, konflikty rôzne, to sme museli vynechať. Čiže robili sme maďarský guláš, ale bez mesa a bez papríky. Tak jak chceš uvariť ten druhý film? Už dáš? Nie, ja mám na mysli, že by sme mohli natočiť ten Osmi svetadiel. To si myslím, že by bolo dobre. A to sa mňa až tak netýka a nemusím tam nič prezradzať. Ale to je beznadené. O mne sa nikto nikdy nič nedozvie. To je tí, čo vedia, nehovoria. Proste ja som taký. Áno, ale je to tým, že chrániš si rodinu, alebo si taký cudný? Jedno aj druhé. Ja som celkom normálny, ale hlavne chránim rodinu. Proste moja rodina neznáša popularitu a všetko, čo s tým súvisí a médiá a toto, to úplne proste moja žena je z toho zúfala. Takže ja chránim rodinu. Dobre, ale potom nechápem, že v novinách normálne otvoríš hruď a ukážeš aj srdce a vo filme to nechceš? Ale nie, neukážem v novinách nič, to je nič. To není to pravé srdce? Tak, vieš, básnik chcel svojou básňou povedať svoju lož, ale aj tak vylezla pravda na javo, to je tak. Božkom ťa spachy.
Počúvali ste Verejné tajomstvá. Druhý diel seriálu o použiteľnej minulosti. Scenára rozhovory Boris Filan. Na stretnutie o týždeň sa teší Luboš Černák.